Ahojte podnikatelia a e-shopári. Počuli ste už o marketplace a o podnikateľoch, ktorí predávajú svoje produkty ako nikdy predtým? Chcete vedieť, ako to dosiahnuť? Zostaňte chvíľku so mnou, mám pre vás niečo, čo môže byť pre vás a váš biznis úplný game changer. Máte pocit, že vaše produkty na marketplaceoch nedosahujú také výsledky, ako ste očakávali? Cítite sa frustrovaní z nízkych obratov a chcete konečne dosiahnuť svoje obchodné ciele? Ste úplný nováčik a neviete, kde začať? Alebo jednoducho chcete predávať svoje produkty do celej Európy v priebehu niekoľkých dní? Volám sa Peter Slaný a som expert na marketplace trhy. Už roky sa venujem podnikateľom a e-shopárom, ako ste vy, z expanziových produktov na marketplacy, ako je Amazon, Mall, Allegro, Emak, Kaufland. Moja práca už pomohla desiatkam spoločnostiam zvýšiť ich obraty a dosiahnuť výsledky, o akých sa im ani nesnívalo. A čo vlastne robíme? Analyzujeme vaše aktuálne stratégie, kde zistíme, čo funguje a čo nie. Optimalizujeme vaše produkty, kde sa uistíme, že sú viditeľné a atraktívne pre zákazníkov. Využívame silu správneho marketingu, kde investujeme len do techník, ktoré skutočne prinášajú výsledky. Predstavujem vám moju unikátnu metódu Marketplace Magic Pill. Táto metóda kombinuje tie najefektívnejšie techniky a optimalizáciu a marketing vašich produktov na marketplacoch, čím zabezpečuje maximálny rast obratu. Moja metóda Marketplace Magic Pill je iná v tom, že je prispôsobená špeciálne pre potreby vášho biznisu. Namiesto všeobecných rád dostanete konkrétne kroky, ktoré sú overené a prispôsobené vašim produktom a cieľovej skupine. Chcete sa dozvedieť viac a získať návod na zvýšenie vašich predajov? Rezervujte si so mnou strategickú konzultáciu úplne zdarma. Kliknite na odkaz v popise tohto videa a urobte tak prvý krok k transformácii vašich predajov s mojou unikátnou metódou Marketplace Magic Pill.